Čo sa týka, ako to vyzerá vo vnútri, tak je poškodená celá časť strechy, celá konštrukcia, ktorá prehorela a časti sa zrútili do vestibulu, do tzv. Kupoly, do poschodišti. Problematické hasenie spočívalo v tom, že tá strešná konštrukcia je veľmi náročná po technickej stránke, vzhľadom na to, že je to kultúrna pamiatka. A v takej kombinácii to bolo robené drevo, kov, že bežnými technickými prostriedkami sme neboli schopní si urobiť otvory do toho, pretože pilou, ktorá píli drevo, sme narazili na kov a s brúskou, ktorá reže kov, sme narazili na drevo, ktoré by začínalo horieť. Takže vzhľadom na tie naše technické prostriedky, ktoré máme, bolo to za hranicami našej možnosti. Keď prišla naša hasická jednotka, tak vlastne 1/4 tej strechy bola podhorená. Ten požiar sa plazivo rozšíril, teda mohol vzniknúť aj 2-3 hodiny predtým, ako bol spozorovaný. A následne potom zasahovalo celkom niečo vyše 30 hasičov, 14 hasičských automobilov, ale čo sa jediné bolo schopné urobiť, tak to bolo to, že sa zachránilo to ostatné, že do tej spodnej časti to už potom nehorelo, že sa to len časti preborili a ostatné ostalo vlastne uchránené. Čo sa týka príčiny vzniku požiarov, pracuje na tom expertná skupina Ministerstva vnútra z Požiarno-technického expertízneho ústavu a vyšetrovateľ policajného zboru. Čo sa týka nabytku, nezhorel žiadny. V tej hornej časti snáď možno, že trošku došlo k poškodeniu, zatečeniu, ale nabytok nie. Dokedy v noci museli vaši muži teda zasahovať? Videli sme, že ešte aj o 12:30 boli plamene zo strechy. Požiar vznikol asi o 12, teda nevznikol, ale nahlásený nám bol asi o 12:50 a tá likvidácia úplne bola dnes o 12:50 s tým, že lokalizácia bola približne pred polnocou, teda včera. V priebehu noci ešte jednotlivé ohne, ktoré sa rozhoreli, to bol vlastne vplyvom vetra, ktorý vznikol tu na Vrejúcej. Dostalo sa viacej kyslíka tam, takže tie jednotlivé lokálne ohniska boli likvidované postupne v priebehu noci, teda ešte aj ráno o 02:30 sa likvidovali. A postupne v priebehu dňa už po tej 6. hodine už vlastne len také drobné dymenie, kde ešte vlastne tá teplota bola vytvorená. Budete ešte naďalej monitorovať budovu? Keďže likvidácia bola 12:50, pred likvidáciou bolo požiarisko prejdené preskumnou skupinou za použitia termokamery. Teplota bola vykazovaná v rozsahu maximálne 80 až 90 stupňov, teda nemalo by dojsť už k rozhoreniu. V prípade, že by ešte došlo k rozhoreniu, pretože pokiaľ je väčšie množstvo dreva na kope, kde vnútri nejaká iskra, nemusí to mať veľkú teplotu, ale postupne sa rozhorí, tak máme samozrejme zabezpečené hasičskú jednotku, ktorá ešte vykoná jednotlivé uhasenie tých drobných rozhorení. Ďakujem.